Aha, ten dom. OK. Takže ideme na to, žiadne týmy. Čiže ďaká, no, že Pirko zoboj na to. Počkaj, vytlačíme ho, dobre, vytlačíme ho. On je čurák. To som ja ten bielý, ty debil. Ja viem, skoro som padol. Ja Som zabudol! Díky. On vypadol. Aj ty, ne? No. Takže teraz sa musím ale zostreliť, Andy, sorry. Kámo, to sa nedá na tom daždi, ty si aký blázon. Mi niečo hovor s týmto autom, čo sa šmíka jak král. Ty si za mňou. Tu si píš. Fuck shit! To čo tam bolo? Bomba. Ty si to nenabúral, alebo ja som Hej, nestrelil? ja som nič nevidel. Čo sa obťažuješ? What the fuck? To čo buchlo? A išiel kamión a nabúral do toho, alebo čo? Si musím urobiť náskok, lebo sa tam zase netrafím, vieš. Víš, koľko bude peňazí, keď vyhrám a sme tu traje. Čo to chcem aj ja? Bude reward. Ale vieš, dva vyhrať nemôžeme. Počuť. Fuck, čo to zase bolo? Ty strieľaš do tých barelov? Nestrieľam do toho. Nie, Teraz vôbec. Nestrieľal som ani. Však na čo by som strieľal? Čo je? Nejdu videa vôbec nič prehrávať. Čo robíš na tom počítači? Nič, iba hrám GTAčko. S kým telefonuješ? Ja netelefonujem na Skype. Cez čo? Cez TeamSpeak. To je lepšie. To GTAčko hráš cez internet? No, ale to nemá... sme doma, no. Ale to nemá tak brať ten internet. No, nenávidím, keď sa toto stane. Ja viem. To nemôže byť GTAčko. Však ja neviem vážne, je pomalý ten internet. A to Wi-Fi, oni majú na Wi-Fi, no to preto. Aj mne to bolo to Wi-Fi dosť. Počkajme na 3 sekundy, Udo. Dobre, raz, dva. Ale zastav, a potom to počítam. More, už stojím asi 5. To je v pohode. Ale rozstrelám ti gumu za to, dobre? I'm driving skill na 100%. Sorry, Andy, musím to spraviť. No s Bohom. Aj, šulín jeden! Zdrhaj! Ty šebrák, ty si mi trafil gumu! To vážne. Hej. Vieš, aký to bol aim? No to prečíš. Rýchlo, rýchlo. Ale zabil som ťa aspoň. Ty hajzel jeden. Nech sa. Fú, to bolo ešte, ďakajte snadky moje pri mojich pneumatikách. Ja ešte skočím z auta. Áno. Aha. Ty gaďo ma tu zajeba do strieľa. Hlupý. Nie! Ale hente nás prebehol, no tak ešte na to. Dobre. More, úplne v poslednej sekunde si ho tam odpílil. Andy, sme bol ako blízko vedľa seba. Vieš o tom, že iba jeden sa tam je... Andy, iba jeden sa tam jezdí. No, no, Ja áno. to nedám. Kamo, ja sa nemestím, musím ísť z auta. Rýchlo, bež. Ja som to nedal, Odo. Ani on to nedal. Áno. Mhm. Dobre. Idem ho zabiť, keď vyskočí. Ty si vyskočil z auta, asi tam hore? No, lebo som sa zablokoval. Ja tam nevyskočím s týmto autom. Vyskočíš. Nevyskočím, ja idem plnou rýchlosťou, nevyskočím tam. Tak nejak rýchlo zatočíš, alebo také niečo. To nesmieš, to ťa spomalí asi. Ale než teda prehenty, on nevie, že sa môžeme strieľať po sebe ešte. Ale
Jaj? Nie je to, ja by som už... A jak to spravím? Kámo, letí hore. Je tu, je tu. Ja tam nedoskočím, Ludo. Čakaj, zabijem ho, zabijem ho. Ludo, ja tam nedoskočím s týmto strapným autom. Čakaj, musím ešte raz zabiť. Počkaj, kde ho to spávne? Tu hore, volade. Kde ho to spávno, kámo? Dole? Áno! No? Ludo, mne chyba vážne veľa, aby som tam doskočil. Musíš tam skočiť, to by bola blbosť. Ja tam nedoskočím s týmto autom. Kokos, kámo, keby si ho videl. Nie, on tu je. On tu je. Nie, on má čo? On vie strieľať. Sakra. Čo oni ti nestrieľali, aby si ho to nenaučil? No, bože! Dobre, kámo, musím... Ja to nevyskočím, Ludo, zastrel ho. Nemôžem, on uteka, už zobral checkpointy, už ho to tu bude spawnovať. Musíš sem skočiť. To ti mám dať moje auto, aby si sem dostal? Ja neviem, proste. Dočkaj, dám ti moje auto. Jeb sa na to. Áno. Ja už idem to skúsiť posledný krát, potom mu budem robiť zle. Tak by si mal ísť naproti, lebo za chvíľku ťa obíde. Už ma obišiel. Kamo, asi 2 metre mi chýba na to, by som tam doletel. Že by si mal vážne pomalé auto. Ja nemám top speed taký vysoký. Škoda, to má byť nejaké férové, hádam. To si ty za ním? Aha, ja ho zložím. Dal som ho. Dávaj, Ludo, musíš to vyhrať. Dobre, na prvýkrát som sa tam trafnul, čo som vtedy furt failil. Submachine. Fuck, padol som do oceánu, jak ty. Asi prvý? Mhm. Idem na to posledný pokus. Mne chýba, Ludometer mi chýba, keď sa rozbehnem najrýchlejšie, ak viem. Tak aspoň vieme, že si proste furt musíme dávať tieto rýchle auta. More, nie, že ma tu niekto zostrelí. Ty si kde čil? Si pri mne, alebo... Nie, som znovu tam, kde si sa pokúšal skákať. Vieš, ale už idem okolo. Ja idem pri kone začakať. Aj, bol ako holné zraz, keď sa bude snažiť vyskočiť na tú poslednú rampu. Si na tej poslednej rampe, či vyskočil? Aha. Tak ja sa tam postavím. Ale nebudem mať žiadne peniaze, no toto môžem ujebať. No to keď si mám tak. Môžem vystúpiť z auta? Môžem. Ja ho tu počkám, Ludo. Dobre, ja som to vážne peckovo vyskočil, kámo, toto už mám vyhraté. No tak nie. Nie, že sa sem dostane. No čak som zabarikadoval ten skok. Ale nemal si to tak robiť, aby ťa nevidel, že to... Fuck. No Aby to ťa... je ešte vyčapnejšie, neboj sa. Ešte to aj kryjem so smalopolom. Ale ja nevidím, že by sa nejako hýbal. A už ide. Už nejde? On je ešte na tej budove hore. Možno, že ide zle. Padol do vody. More, kámo, víš, ak sa to pán švíka? Sakra, sprostý dážď. Dobrý cheat. Zabil som ho, Ludo. Máš čas. On je ešte na tej streche.
Faily. Poď. Sa naučím aj ovládať to auto, to sa mi ľúbi. Tak dávaj, lebo ja už mám prvnotnú, či ne celé sakra. Dobre, letím do cieľa. To musím trafiť. Počkaj, nie, nejako som ďaleko. No, dobre.